Ahoj, vítam vás pri ďalšom glogu a možno keď zbadáte túto špeciálnu červenú farbu alebo višňovú, tak si poviete, hej, chvála, zase testuje X2 variáciu Mitsubishi Eclipse Cross. Ale nie je to úplne tak. Viete, ako je to s glogmi? Natáčam ich vtedy, keď sa teším a ja sa teším na ďalšie križenie náprav a v hlave som tak rozmýšľal, ako porovnať tú klasickú štvorkolku, dajme tomu v trakcii, v krížení náprav, s niečím elektrickým, s tou budúcnosťou, čo ešte príde. Rozmýšľam, kto môže mať plug-ina teraz hybridného, napríklad od Mitsubishi. Stačí sa pozrieť na sociálne siete. A je to naša biatlonová hviezda. Paula, ahoj. Čau. Dodatočne gratulujem. Ďakujem. Titulu. Na čom sa lepšie beží? Na tých kolieskových alebo na klasických? Možno, že aj na kolieskových, lebo tam človek nemusí riešiť to namazanie tých lyží, že či idú dobré alebo nejdu, tie kolieskové idú skrátka vždy takisto. A dokonca ja som postrehol, že ste si ich žrebovali. To znamená, že tam už je úplne jedno, kto čo má. No to náhodný výber pridelia čísla, ale vlastne sú to tie isté lyže. Tak ono, dal by sa dať aj piesok do ložísk, zase dalo by sa aj s tým preto robiť. Preto sa to robí až 15 minút pred štartom, aby si niekto nemohol pritiahnuť alebo povoliť a aby s tým nemohol manipulovať, takže to dostaneme až tesne pred štartom. Na vás, športovcoch, ktorí používate auta od svojich sponzorov, si cením vždy jednu vec. Na rozdiel od hercov, vy s tými autami úplne prakticky žijete každý deň a ste výborní testeri, tak dnes trošku otestujeme aj ten Outlander. Ja ti ukážem ten môj svet, ty možno zase mne ten svoj a uvidíme, čo je ťažšie. Aké sú skúsenosti zatiaľ s plug-inom? Lebo prišla si do sveta, ktorý predznamenáva budúcnosť. Vozíš sa v podstate aj na električke. No ja to volám, že život s hybridom, nová etapa môjho života začala. Ale určite dobré, pozitívne. Jazdím si na elektrike po meste zadarmo a no, v podstate v úvodzovkách zadarmo a keď už jazdím na dlhé trasy, tak tá kombinovaná spotreba je určite lepšia, ako keby to nebol hybrid. Dobre, toto by mohla byť taká možno trošku nacvičená odpoveď, hej, že mám Mitsubishi, tak to poviem. A poď mi ukázať, máš vôbec tu niekde kábel, vieš, kde sa to nabíja? Nabíjam to tu a vlastne nabíjam doma v garáži a toto je pre normálnu zásuvku. Áno, dobre. Ale ako si ma dala teraz dole, že ja som myslel úplne, že videl som, lebo na druhej strane máš v podstate rovnaký polep zásuvkový a ja, že dobre, už som si v hlave, ideme na druhú stranu a teraz aha. Dobre, a keď bežne chodíš na tréning a tak ďalej, tak asi akú dlhú dráhu s tým absolvuješ na tak jedno nabitie medzi tými dobitiami? No tých 40-50 kilometrov to prejde podľa toho, že po akom teréne a keď idem napríklad na Čierny Balok za rodičmi, tak tú cestu to spraví na tú elektriku, čo je na Balok z Bystrice 50 km približne. A potom zase na Baloku trošku elektriky potiahneš? Tam ho zase pichnem a na druhý deň, keď idem naspäť, tak do Bystrice úplne v pohode prejdem na tú elektriku. No a teraz si overím vlastne, ukáž mi, môže aj naštartovať, že kde si čo prepínaš, aby sme naozaj videli, že si s tým autom zžitá. Tak vlastne teraz tam nie je nič zapnuté, svieti normál, hej. A keď chcem ušetriť tú elektriku a ísť na benzín, tak zapnem safe. Tam mi to ukáže a vlastne začne šetriť elektriku a ide na benzín. No a potom je tu tento režim charging. Uh-huh. A to znamená, že keď idem po tej diaľnici, tak pri tej, ja neviem, 140-150 rýchlosti dokážem nabiť tú baterku na nejaký dojazd, možno 10-15 km, keď idem 500 km, tak dobijem aj, možno že aj celú baterku a potom vlastne, keď prídem do mesta, tak vypnem a už idem normálne na elektriku. Matej Tóth a Paulina Fialková sú ďalší testeri v Garáž TV. Myslím, že toho vedia niekedy o autách viac ako ja. OK, tak poďme do praxe, poďme si s tými autami niečo vyskúšať. Súhlasíš? Súhlasím, teším sa. Áno, počujeme sa? Áno, áno. No čo, ešte máš elektriku? Lebo ja som bol ako veľa benzínu minul v meste. To vidno, že tento koncept, kde mám benzínové turbo, tak to má vyššiu spotrebu v meste, no neviem, ako si ty. Ja mám ešte 30 km na elektriku, takže v pohode sme. A keď jazdíš, ja neviem, mesto a takéto prímeské jazdenie, tak ja neviem, na tých prvých 100 km máš reálne naozaj tú nižšiu spotrebu, že keď sa to nakombinuje ešte benzín, elektrika, koľko zvykneš mávať? No tak okolo 4,5 litra. Tak nejak približne. 4,5 až 5.
tá kombinovaná. To nie je úplne zlé. A keď jazdíš na čistú elektriku, aké máš skúsenosti, ja neviem, s chodcami? Počujú ťa, alebo... No, tak to je kapitola sama o sebe s tými chodcami, lebo ľudia na to ešte asi nie sú zvyknutí, že takéto auta môžu jazdiť a veľakrát sa mi stalo, že ma vôbec nebolo počuť, tak ja som radšej taká ostražitá, že tí ľudia sa ma môžu zľaknúť, že zrazu sa za nimi objaví auto a môžu skočiť alebo spraviť nejaký blbý pohyb, tak ešte dávam na to pozor dosť. Tak, Pauli, vítaj v mojom prostredí, kde väčšinou nechávam priestor svojej zvrhlosti. Bola si už v nejakom takom teréniku s týmto pluginom? Vieš čo, s týmto som ešte nebola vôbec takto, takže toto bude prvýkrát, čo ho vyskúšam. Dobre, len tak v krátkosti, tie elektromotory sú také zvláštne, ten život s plug-in hybridom je iný. A práve elektromotory by mali byť veľkou šancou aj pre jazdenie v teréne, v autách. A ja si to chcem porovnať s tou klasickou štvorkolkou. Zatiaľ to necháme na automatiku, pôjdeme tak, ako to rozpozná Mitsubishi. Takže tu máme takýto prejazd, ja to skúsim najprv robiť s Eclipsom. Mitsubishi by to malo zvládnuť bez zaváhania, tu máme potom takú mláčku. Trošku je hlboká, som zistil. Tak a plný na mňa. A pomaličky. Dobre, nič no, tak... Ale mláčka je dobrá, tá je dobrá. Dobre, to bola malá rozcvička a ideme k ukryženiu náprav, kde by sa mohol ukázať rozdiel v tých pohonoch. Poďme na to. Ale celkom pekne to ide. Dúfam, že z toho nespadnem. Ja to tu nechcem robiť. Lebo sa bojím, že prevráti ti auto. Neboj, toto akože na prevrátenie to nie je. Ale testujem tu auta a musím povedať, že to Mitsubishi akože pekne vyšlo hore. No vidno, ja som čakal už od Eclipsu nejaké také zaváhanie. No dobre, tak ideme na to. Pomaličky, pomaly teraz, pomaly. Trošku jemne tam, doľava tvojho, dobre. Pomaly, pomaličky ideme. Dobre, poď. Super, ešte jemne, tam doľava, áno. Teraz vyrovnať, dobre, a teraz bude moment, zastavíme. Ja chcem vidieť tu zadné koleso, čo robí. Dobre, takže pomaličky dopredu a jemne na mňa. Jemne na mňa. Aha, tak to je rozdiel, dobre, stop. A skús teraz použiť to tlačidlo lock. Tam je, to je ono. A skúsime teraz pomaličky na mňa. Možno trošku viac plynu. Máš plný, hej? Tak skúsať plný plyn. Tak nám to nevydá. Tak tá elektrika, no... Uvidíme, ako to bude v takom čírom blate. A dobrý pocit? Pohode. Alebo... A nemala by som trošku viacej senka ísť, možno, že by... Len potom by si už behla kolesom z tej strany. Dobre, tak skúsme ísť ľavým, teda pravým kolesom na túto stranu. Pomaličky. Toto je také živšie na plyn. Dobre, teraz jemne. Tak, vyrovnať kolesa. A poďme dopredu. Ešte jemne trošku, tak. Dobre, a teraz vyrovnané kolesa a ideme hore pomaličky. Tak, a teraz to kríženie náprav začína a keď zaplynuješ, tak by si sa mala z toho dostať. Tak, pomaly, výborne. Jemne tam, pomaly, pomaličky, pomaly. Vyrovnaj. Hop. A teraz pôjdeme pomaly, lebo náklon je dosť veľký. Aj keď Mitsubishi to zvláda. Skús tak jemnúčko na ten plyn. A už to budeš musieť prejsť až ku mne, lebo už nie je cesty späť, pomaličky. Pomaly, tak. Teraz by som zastavil. Nie. Práve až tu zistujem, že ja nemám nikdy dosť, čo sa týka blata. Ale teraz rada
niekdajšieho prezidenta Pajero klubu, súvisí s Mitsubishi. Rastík, zavri si okná v blate. Tak ako mi Tomáš Holý vždy hovoril, no ideme teraz skúsiť, že ako to pôjde. No krásne, úplne hladko to ide. Akurát vždy, keď mám ísť takto hore, tak vtedy to urobí nejaký trošku zmetok. A už ako náhle sú tie kolesá na zemi, no tak tu sme aj s inými autami boli a toto je paráda. Toto je paráda, ako to funguje. Čiže nesmie byť len zapreté veľmi to koleso. To by sme mu potom kriudili, keby som to povedal, že to je zlé. Teraz sa to ukázalo ako dobre, pokiaľ sa to extrémne neprekríži. Takže ja to skúsim takto tu frajersky dať. A ešte skúsime, že keď ten predok je ako tak opretý, či to na spiatočke pôjde. A už keď to nie je zapreté, tak to ťahá krásne tou trakciou. To úplne je parádička. To... Tak nejaká budúcnosť v tom bude. Dobre. Idem ja? Jasné. No. Vidíš, tu stačí ti menej plynu ako na plug-ine a hneď sa to chytí. Dobre, a skúsiš možno obísť mňa. Takže poď takto sem rovno. Takto. A teraz pomaličky hore vyjdeme. Pomaly, aby som videl ten spoiler. Dobre, tak skús. Dobre, a ideme hore už. Dobre, to hrabé. Na tom, že je mokrá lúka. Dobre, poď. A teraz ešte dookola. No a skúsime, toto bude akože najťažšie, tento schodík dole. Takže, nie. Poď smerom ešte na mňa. Tak. Dobre. A skús vyrovnať. Čiže pomaly, pomaličky ideme. Tak, a skús teraz na mňa točiť, do prava, tak. Dobre, opatrne. Tak. Dobrý to má nájazdový uhol. Dobre. Môžeš pomaličky. Tak, ešte trošku tam točíme. To je peň. Ale bolo to tesné. OK. Tak. Super. Toto je naša práca. Páčilo sa? Páčilo. A teraz čo? Ideš ty vyskúšať, čo robím ja? No tak jasné, však nič ľahšie ako strieľať do terčov, nie? No, tam máš, naľavo máš sklopku. Áno. A tam sú terče papierové, takže tie neriešime, budeme strieľať na sklopku, hej? Áno. Čiže tých prvých 5 zľava. Túto rukou si uchytíš sem, rovno môžeš dať ukazováčik, ale len tak jemne na spúšť. A táto ruka druhá, sa ide takto zapichnúť sem. Aha, do týchto, toho, hej? A prst veľký, tento ide sem pod. Tu? Tak. No, perfektne. A tie terče sú malé. No. No, perfektne. Ty vole. A teraz prebiješ dozadu. Celým, hej? Áno, tak. A prstom stačí, no. Tak, máš prebité. Perfektne. Dobre, prebiť. To je aký strelec, no hodne strelec. 3, 2, 1, štart. Takže pomedzi. Dobre. Dobrej. Stojí. Stojá všetky. Teraz pozeraj tam, kde ideš. Šmiky. Kokos. Dobre. Tak. Teraz tuto si trošku nadídi do toho. Ešte kúsok. Dobre. Ohoň cúvačku. Stačí. Dobre, parking. 53 máš medzičas. Koľko sa beží ako srnka. Už to sa nehrá takto rýchlo spúšťa. Počkaj, ne sa pozerať. No. To nedala žiadny únik.
Čiže 1,31 plus 10. Ježiši, nemôžeme sa ešte raz, ja som dala za 2. Ale zase som nezadila žiadny ony. Dobre, no ideme skúsiť. 3, 4, ideme. Opa. Ty kokso. No poď, poď, poď. Ono sa tu nechce rozbehnúť do tohto kopčeka. Fú. No poď. Dobre. Poď, poď, poď. No dobre, chcel som si urobiť náskok a teraz. Čiže... Teraz otvoriť záver. Čiže záver otvorím. Zásobník, no. Druhou rukou, že? Môžeš aj... Touto. Touto, áno. Tak, to je, to musím... Áno, tak, správne. Kokos. Tak. Dobre, teraz si chytíš... Teraz ruku. Takto, áno. Tak? Áno, takto. Spodok. Dobre, a teraz zavrieš záver. A máš nabité. To už je pripravené. Ale z klopky mi treba vyťahnuť. Ježiš. Dobre, mier. Prebiť. Tak. Prebijanie nie ide. To bolo tesné. Pozrieme na ony. Ďalkohľad, kde tu biješ? Dole, na 6 hodín. Dobre. No, tesná, na 5 hodín. No, ako to je? No, dobre, stop. Počkaj ešte takto. No už som ti dala stop. A čas? Ale na aute si to šiel brutálne rýchlo. 2 minúty 14, ty si mala, počkaj, 1.30, ešte to, no. Strelba mi nejde. Ani mne nešla. Keď som to strieľal v pokoji, tak to aj šlo, no, ale vidíš, toto, no. Koľko sa mi triasli ako... Biatlon, to je biatlon. To nie je len tak strieľať. Na 1.31, na 41, no. Ty si mal, no? 1.31 si mala ty, hej. Plus 10. Hej. A ja mám 2.14 plus 40. Ojojoj. Plus nie, 20. 20 plus 5 sekúnd nie. Za jednu. 5 sekúnd, áno, plus 20. Mhm. Takto. Toto je naša limitovaná edícia kríženia náprav. Posledné dve sú. A jedno patrí takto majsterke sveta. Ďakujem krásne. Takže gratulujem, že si úspešne prešla testom kríženia náprav. Ďakujem. Ja ešte postrieľam niečo. No keď budete niečo písať na internet, aký je biatlon jednoduchý, tak si to skúste po 50 metroch behu. Takže gratulujem, ďakujem. Ďakujem aj ja. Super zážitok. Ahoj. A ideme trénovať. Tak.